Ahojte priatelia, dnes si povieme o Mercedes-Benz A180 Blue Efficiency z modelového roku 2014, ktorý má najazdené viac než 100 000 km. Ide o benzínovú verziu s výkonom 90 kW, teda 122 koní, s manuálnou prevodovkou. V reálnych podmienkach sa spotreba pohybuje okolo 6 do 7 litrov na 100 km, v závislosti od štýlu jazdy. Trieda A má striedmy, no moderný dizajn exteriéru s výraznými líniami karosérie. Interiér je ergonomický a pohodlný pre vodiča aj pasažierov, hoci už nie je tak technologicky vyspelý ako novšie modely. Po 100 000 km sa auto javí ako spoľahlivé pri pravidelnej údržbe. Slabšími miestami môžu byť predné zavesenie kolies a elektronika, no celkovo ide o kvalitné a praktické vozidlo. Ďakujeme za sledovanie, špeciálna vďaka za lajky. Odoberaj, ak máš rád autá. Prajeme krásny deň a do skorého videnia.